Nachádzame sa na vrchole Sitna. Túra bola krásna. Vysielač počasom troška sa zamračilo, ale stojí to za to stále. Zničený ako také. Hotový, unavený, spotený. Ale za chvíľku sme tam, kvôli čomu sme išli. Šťavnické vrchy. Vrch Sitnov s nadmorskou výškou 1009 metrov. Oplatí sa prísť pozrieť. Dali sme si také svižnejšie tempo. S časom sme spokojní. S počasím čiastočne. Nedostávaná chata. Typické pre Slovensko. Niečo začneme, nedokončíme. O peniaze zmiznú vždy. Ale nevadí. Hlavne, že máme krásnu prírodu. Kríž. Takedy tu bývali sväté omše. Ale už v poslednej dobe asi nebývajú. Naposledy som tu bol asi pred 20 rokmi na omši. Vyhliadková väža s bufetom momentálne zamknutá, takže neostáva nám nič iné sa tu poprechádzať. Turistická mapa. Dominanty mesta Banská Štiavnica. Kalvária, pútnické miesto. Krásny takýto výhľad je z tejto skaly. Počúvadlianske jazero. Smerová tabuľa k turistickým miestam. Počúvadlianske jazero je odtiaľto hodinu cesty. Pri našej rýchlej chôdzi ste tam do pol hodiny. Horšie je tu už Zenica, kde 8 hodín trvá túra, ale pre náročných turistov sa oplatí aj takáto túra. Sitno 1009 metrov. Hrdina Slovenského národného povstania, zakladateľ prvej partizanskej skupiny Sitno, bojoval a zomrel za našu slobodu. Tu máme takého zunovaného turistu. Pravdepodobne to bude Slovák. Pane, where are you from? I'm from Slovakia. Yes, of course.
Exactly. No a tuto je krásny výhľad. Sa to dobre leje na riadne šúrte. A stadiaľto vás prevedem cestičkou na skalnaté Bralo, odkiaľ je krásny výhľad. Takže môžeme pomaly ísť. Touto cestičkou pomedzi stromy prídeme ku skalnatým bralám, pomedzi ktoré vedie chodníček až k obci Počúvadlo alebo k Počúvadlianskym jazerám. Tuto je jeden pamätný strom môjho kamaráta Buddyho, ktorý si tu spôsobil otras mozgu, keď narazil do tohto konára, ktorý práve vidíte. Ale to trik životu. Takže vychutnajte si za chvíľku krásny pohľad z našich skalnatých hôr. Pomaly tam stúpame. Od strachu sa mi budú klepať aj ruky. Tu je tá spomínaná cestička, ktorá vedie na Počúvadlo. A tu sa blížime na to skalnaté Bralo. Tep sa mi zrýchluje, srdce zviera. Takže dúfam, že to prebehne všetko v poriadku. Čo vám poviem, je to krása. Ale asi si radšej sadnem